Ahojte, vítajte v mojej kuchyni. V tomto videu som vám chcela ukázať, ako som spravila túto tekvicovú 3D tortu. Keďže je to opticky tekvica, tak som zvolila aj cesto, som robila tiež tekvicové, aby nevyzerala torta ako tekvica, ale aby tak aj chutila. A na krém som zvolila ganáš z horkej čokolády a k tomu ešte orange curd, lebo mne to chutí, čokoláda a niečo pomarančové k tomu tekvicovému cestu. Dáva to takú dobrú chuť. Potom, čo je ešte dôležité pri takýchto 3D tortách, sú vlastne tie korpusy. Tie by ste si mali spraviť také stabilnejšie, ľahké, ako napríklad piškotu. Z piškoty by sa vám to určite nepodarilo, lebo piškota je moc ľahká a zle by sa z nej aj krájalo. Napríklad taká sacherová torta je dobrá ako podklad na túto tortu, tiež sa do toho hodí. Samozrejme, do takýchto toriet sa nedávajú vysoké plnky, lebo by splasla a nedržala, čiže tam len naozaj také tenunké vrstvy. Ale som vám ešte chcela povedať, že som si upiekla 3 korpusy, ten najväčší, stredný a najmenší. Ten najväčší som si piekla z 5 vajec, a ten stredný a malý som piekla spolu v trúbe v 2 formách zo 7 vajec, lenže to bolo veľa, to uvidíte aj sami. Mi ostala 1 polka z najmenšieho korpusu, čiže úplne stačí, keď si spravíte 5 a 5, 5 do tej najväčšej formy, 24, a to cesto z 5 vajec si rozdelíte do tej formy z 20 cm priemer a 16. Ten 16 nemusí byť vysoký, ten len naozaj tuto išiel taký nízky korpus, to vidíte potom aj tutoriál. Je rozdelený na 2 časti, aby video nebolo moc dlhé. V tomto videu vám ukážem, ako som poskladala tortu a ako som ju vymodelovala a potrela. V videu vám ukážem, jak som ju potiahla fondanom, jak som spravila oči, jak som to ozdobila. A to by bolo asi všetko, tak nebudem vás dlhšie naťahovať a hneď sa pustíme na to. Deň vopred som si upiekla 3 korpusy, ktoré som si nechala na noc odstáť napríklad v takejto prenosnej doze na torty, aby mi nevyschli. Ten prvý najväčší, ktorý má priemer 24 cm, som piekla zvlášť v trúbe, potom tu mám 20 cm priemer a 16, tieto 2 som piekla spolu v trúbe. Aby som mohla tortu bez problémov prekladať z miesta na miesto, som si zobrala kúsok kartónu, na ktorý som si s pomocou rámu, v ktorom som tortu piekla, nakreslila kruh a ho potom nožničkami vystrihla. Kruh má priemer stredného korpusu, čiže 20 cm. Moje korpusy som si dala jeden po druhom na moju točiacu platňu a prerezala som ich na polky, čiže na 2 časti. Tým, že som si nechala korpusy na noc odstať, tak sa mi až tak netrusia, ako keby som ich spracovávala ešte v ten deň čerstvé. Vystrihnutý kruh z kartónu som si potrela trochu ganážov, aby sa mi torta z nej nešmykla dole. Následne som si zobrala jeden stredný prerezaný korpus a položila na platňu, čiže na tú tacku, čo som si vystrihla. Ako krém som dávala ganáš z horkej havarovej čokolády a na to som si dávala ešte orange curd, ktorý som si spravila, ale dobre sa k tomu hodí aj pomarančový lekvár alebo marhulový, ale ak budete dávať lekvár, tak odporúčam dať najprv lekvár a potom čokoládu. Ďalej som si zobrala môj najväčší prerezaný korpus, som ho položila na tortu, takisto som ho potrela.
Ďalej som si zobrala druhú časť môjho najväčšieho korpusu, položila zase na vrch a zase som ho potrela. Stredný korpus a nakoniec ten najmenší, len tú polku. Druhú polku som si zle vyrátala, bolo navyše, bolo veľa, ale nevadí, z chyb sa učíme. Ako vidíte, pod mojou platňou mám ešte jednu tácku, na ktorú si budem zosúvať moje orezky a z torty začnem odkrajovať a modelovať tekvicu. Čiže do takého skôr oválnejšieho tvaru, ale aj gulatý je v poriadku. Ako sa vám podarí? Aby bola torta naozaj pekne hladká a neboli na nej schodíky, tak som si ju trošku potrela zľahka ganážou a nalepila, kde boli medzery, som si prilepila zvyšky z korpusov, čiže to, čo som už odkrojila, som to použila potom ešte raz. S tým som spravila pekné prechody, aby bola torta aj pekne hladká. Keď som si medzery vyplnila, zobrala som si ganáš na vrch torty a rozotrela som ju po celej torte. Nemusí to byť pekné, stačí tenká vrstva, slúži to na to, aby to spojilo tie omrvinky, aby nám neskončili nakoniec vo fondante, aby sme tam nemali hrbolky. Keď máme celú tortu potretú jednou tenkou vrstvou, tak si ju dáme zachladiť na 15 minút do chladničky. Po cca 15 minútach, čo bola torta v chladničke, čokoláda z vrchu stúhla a ja môžem pokračovať ďalej. Hore v strede si vykrojím jamku, do ktorej na konci, keď bude torta potiahnutá fondanom, pôjde stonka. Jamka má približne 4 cm priemer a je 3 cm hlboká. Nožikom si taktiež vyznačím, kde budem vyrezávať pásiky hlboké asi 1 cm, aby torta dostávala ten charakteristický vzhľad tekvice. Jeden pásik som si vyrezala asi len do 1/3, tam som si nechala miesto na oči. Keď som bola s vykrajovaním spokojná, tak som si zobrala ganáš a začala som potierať s ňou tortu. Pekne som dávala aj pozor, aby som si vytrela moju jamočku, aj pasiky, ktoré som si vyrezala, aby tam ten tvar ostal. A musíte tu dávať naozaj pozor, je to piplačka. Ja som potrebovala asi približne 30 minút, kým som si vytrela tú tortu, ale stojí to za to. A musíte sa s tým naozaj pohrať, aby bol povrch naozaj pekný, lebo toto je už posledná vrstva, na ktorú pôjde fondant.
Aby boli moje priehlbinky pekné, tak som si zobrala na pomoc takúto kosticu a prešla som si s nimi tie moje priehlbinky, ale ak takú nemáte, to nevadí, zoberte si napríklad nejaké staré pero, ktoré nepoužívate a má pekné kulaté zakončenie. Úplne ku koncu som si potrela ešte jemnou vrstvou tortu, zobrala som si na pomoc kúsok papieru na pečenie, som si to prehla na 2 polky, priložila z boku na tortu a potiahla z dola hore. Ako vidíte, tak som si ešte pekne vyhladila tortu, aby som si ju mohla potiahnuť potom fondanom. Tak dúfam, že sa vám video páčilo a že sa aj vy odhodláte. Videli ste, není to také ťažké, ani zdobenie nebude také ťažké. Uvidíte sami, ono to len vyzerá tak náročne, ale není to vôbec náročné. A dúfam, že sa vám toto prvé video páčilo a že si pozriete aj druhú časť z tohto videa. A za každý páček sa samozrejme budem veľmi tešiť, aj za zdieľanie videa. A keby, až by ste mali náhodou otázky, kľudne mi napíšte, rada vám odpoviem. Až som niečo zabudla spomenúť vo videu, tak poviem teda ahojte a ďakujem, že ste si toto video pozreli a vidíme sa v druhej časti. Ahojte!